Máme tu vianočný čas a ten sa spája u väčšiny z nás s rybou. My si dnes pripravíme tresku s beluga šošovicou, koreňovou zeleninou a ponzu. Filety tresky začistíme od tmavých častí, prípadne zbavíme prebytočných kostí. Pripravíme si solný roztok, to znamená, že do litra vody dáme 7 g soli, necháme zovrieť a vychladnúť. Vložíme rybu do solného nálevu a necháme 30 minút marinovať. Filety vyberieme, opláchneme a osušíme. Zabalíme do papiera a necháme v chladničke 30 minút. Na jemno si nakrájame citrónovú trávu, limetové listy a lahôdkovú cibulku. Pridáme olivový olej a sol, rozmixujeme v mixéri na pastu. Ryba nám 30 minút odležala v chlade. Ten solný nálev, roztok nám vlastne pomohol, aby nám ryba krásne spevnela. Rybu dôkladne potrieme pastou, zabalíme do tenkých plátkov kalerábu, necháme odležať a medzi tým si pripravíme šošovicu. Šošovicu uvaríme vo vývare al dente. Všetku koreňovú zeleninu nakrájame na brunoá, orestujeme na oleji a zmiešame s belugou a najemno nakrájanou petržlenovou vňaťou. Keďže sa blížime k záveru, tak už ideme si pripravovať rybku. Pripravíme ju na pare, podľa veľkosti, ale táto veľkosť, ktorú tu máme, bude tak cca na 8 minút. Na jednoduchú maslovú ponzu omáčku zmiešame sojovú omáčku, citrusovú šťavu, rýžový ocot alebo mirin, štipku cukru a privedieme k varu. Pred podávaním za neustáleho miešania zašľahávame studené maslo. Do hrnca dáme rýžový ocot, vodu, cukor a privedieme k varu. Zalejme uhorku a necháme vychladnúť. Šošovicu najskôr dochutíme ponzu omáčkou. Na tanier kladieme dochutenú šošovicu, položíme naparenú rybu, ozdobíme nakladanou uhorkou, mikrobylinkami a kaviárom. Dnešný recept treska bol inšpirovaný azijskou kuchyňou a recept pre tých, ktorí sa neboja experimentovať v kuchyni aj na Vianoce.